čom je pointa? Svoje telo zvyčajne preventívne neriešime. Na čo? Ak aj vieme, že sme živení čoraz viac jedlom, ktoré z dlhodobého hľadiska škodí telu, udržateľne to zmeniť je nereálne. Nakoniec príde moment, keď sa ocitnete v nemocnici. Budem krutá, pre mnohých je to príjemná zmena. Ľudia sa o vás zaujímajú, máte nútené, ale vytúžené voľno. Zrazu sme na živote. Ak vás ale zdravotné problémy prerastú, začnete niektorí premýšľať o alternatívnej záchrane. Tých možností je veľa a sú kvalitné. Žiadna alternatíva však nedosahuje tak komplexný a širokospektrálny vplyv na telo ako APL Go zdravé cukríky. Nemajú vo svete konkurenciu už 13 rokov. Sú ďaleko nadčasové, vyrobené technológiou, vďaka ktorej sú právom označené za rastlinnú biologickú terapiu a výživu. Iba bunky liečivých plodín a melasa, bez alergénov, bez lepku, vegánske, bez rizika, vhodné pre deti aj tehotné, aj pre ľudí užívajúcich lieky. Tu je vhodné, aby váš doktor vedel, že beriete aj APL Go, ale samotný zdravý cukrík nemá vplyv na užívanie liekov, ani vám nijako neublíži. Som na Slovensku a v Čechách zatiaľ jediný mentor APL Go Rapid DNA Drops, nemusí to tak však ostať. Ak s vami rezonuje myšlienka biologickej výživy a terapie bez nežiaducich účinkov, s okamžitými zdravotnými benefitmi na telo a chcete s APL Go pracovať, či už pre osobnú potrebu alebo profesionálne, som pripravená odovzdať vám informácie, ktoré v začiatku potrebujete. APL Go Rapid DNA Drops majú svoju hodnotu, nie sú lacné. Zvládajú ich však ľudia v Afrike, Vietname, v Rumunsku, v Ekvádore, v Kolumbii, na Filipínach aj v Ukrajine a ďalších celkovo 58 krajinách sveta. Najrýchlejšie pochopenie APL Go zdravých cukríkov je overenie na vlastnej koži. Rovnako to bolo u mňa. Ako bonus vám dám svoje vedomosti. Zďaleka ešte neviem všetko. Čo viem, vás dokáže povzbudiť, naštartovať a užívať si benefitov, ktoré biologická rastlinná terapia prináša. Otázky píšte na aplgo zdravé cukríky @gmail.com.